Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Čau, čau. A nachádzame sa na Sri Lanke a premiesnili sme sa do veľmi špecifickej časti Sri Lanky. Ja som tu od včera a vôbec som toto nečakal. Toto prostredie, kde sa nachádzame sa v podstate v horách, a mi pripomína také Švajčiarsko-Sri Lanky. A tie výhľady, čo sú tu, sú naozaj neskutočné. Tu je moja izba, ktorú som si prenajal včera. Zatiaľ mám zaplatenú na dve noci. Aj tá bola v dispozícii, tá bola tuším za 26 eur. Tam sú dve postele, táto izba, za ňu platím 24 eur. Taká v podstate jednoduchá. Není tu klíma, som si všimol. Prvýkrát tu nemám klímu, ale nechýba mi to tu zatiaľ, lebo sme v horách a není tu 30 stupňov. Je tu o takých 10 stupňov menej, čo je super. Konečne trošku mám oddych od toho brutálneho tepla. Tu môžete vidieť na tých horách množstvo hotelov všelijakých. Tu je napríklad taký luxusnejší, že za 200 eur, aj ten sa mi zdá, že stojí 200 eur, tam tá veľká budova. No a môj plán je nasledovný. Chcem si prenajať skúter, dať veci niekde na pranie, poukazovať vám, ako to tu funguje. Je to tu veľmi turistický spot, veľké turistické miesto, aj keď tu žije možno 5000 ľudí, hej, v celej tej dedine. Tak poďme si to pomaličky ukazovať. Tie výhľady sú brutálne. Fakt som veľmi rád, že som tu a zase ma štve, že ma tlačí čas a víza. Nechcem si predĺžovať víza. Aha, tam sa kochajú turistky nejakým výhľadom a ideme si to tu ukazovať teda. Pozrite na ten kopec tam. Súčasťou tohto miesta je tu ešte jedna taká veľká atrakcia, čo mi až, keď sa pozriem na ťa hore, príde úplne nemožné. To je takýto nejaký vlak s neskutočne krásnymi výhľadmi. Áno, z týchto hôr jazdí vlak a že vraj je to jedna z najkrajších vlakových tras na svete. To si ukážeme určite tiež, ale v niekoľkých vlogoch neskôr. Pretože my sa tomu chvíľu zdržíme. Tak poďme si pozrieť nejaký ten výhľad. Tu sa mi nechce šlapať, alebo chceš šlapať? Tak poďme si zašlapať. Mám tu aj dron, ale nespomínam si kedy, ale podľa mňa zatiaľ som ešte nikdy nedronoval v horách. No a problém s dronovaním je, že ono vám tam začne vyskakovať, že ste maximálne výške 120 metrov a nemôžete ísť vyššie. Len stačí, keď vyletíte takto, rovno treba odtiaľto, hej, 50 metrov pred seba, alebo 200 metrov pred seba a hneď ste v 300 metrovej výške, alebo v 200 metrovej výške. Tak ja neviem, ako toto bude fungovať, to dronovanie. Tu je ten drahší hotel, majú tam aj dole bazén s výhľadom. Vidíte, že ten hotel je niekoľko poschodový, raz, dva, tri, štyri, čo ja viem, 8-9 poschodový. Je to tu všetko na šikmých spádoch vybudované. A videl som tu jeden tak šialene vybudovaný hotel, ale ten si ukážeme možno ešte v dnešnom vlogu. A tieto hory všetky chceme pobehať. Všetky tieto domy majú nádherné výhľady. Wow. Ak sa ma pýtate, ako som našiel to ubytovanie, tak som prišiel za nejakým tuktukárom, aj keď to asi nie je dobrá varianta, ako by ste to mali robiť. A tu je reštaurácia s hotelom. Dneska som bol presne tuto na raňajky. A opäť výhľad. A povedal som mu, že hľadám hotel od nejakú cenovú range som mu tam dal, tuším, od 30 do 60 eur. Ale nie, dve požiadavky. Nech má výhľad a nech má dobrý internet. A v podstate mi našiel hneď niečo celkom fajn, aj keď som chcel ešte niečo lepšie. Ale tak už som sa tam ubytoval. No a ja teraz musím ísť do tej hlavnej časti, ktorá ide asi týmto smerom 100 metrov. Pomaly sa dostávame na hlavnú cestu. Pozeráme, jak to tu zíde turista s prenajatým skútrom. Je to tu všetko natesno. Včera ma sem doviezol asi dvojhodinovou jazdou taký taxikár. Párkrát som myslel, že už žijem posledný krát, lebo tak, jak oni jazdia, to je neuveriteľná katastrofa. Oni nemajú problém proste behnúť pred autobus, ktorý tam ide oproti vám a začať predbiehať auto a vytlačia autobus vlastne. Alebo aj motorkára, hocikoho. Oni sa tu vytlačajú v protismere. To som ešte nevidel, proste vytlačanie v protismere. Toto je taká hlavné centrum tejto dediny, mestečka. Tu som si bol dnes ráno vybrať peniaze. Ja hľadám ten prenajom skútrov. Mne sa zdá, že tu niekde to bolo. A takto sa musím zbaviť veci na prane, niekde by som to rád šlahol, nech to nemusím takto nosiť so sebou. Ale konečne som veľmi spokojný v jednej veci. Na Sri Lanke je neskutočne zlý
internet všade. A tu som našiel konečne akceptovateľnú rýchlosť, kde dokonca viem veľmi rýchlo uploadovať vlogy, čo je perfektné. Aj tu množstvo reštaurácií, dokonca aj oni majú vlastné UFO. Tak ako my máme v Bratislave, tak aj oni to tu majú. Je to tu divoké, dreva sú tu na ceste položené. Ja hľadám ten skúter, zatiaľ sa mi to nedarí. Pekne urobené kaviarne a reštaurácie. Je vidieť, že toto tu je tvorené trošku na tie európske štandardy a pre tých turistov viac menej. No a mám pocit, že tu bude trošku problém si prenať ten skúter. Všetci vás tu chcú vyvážať na tuktukoch. Chcú, aby ste im robili tržby. Už mi včera ponúkal jeden tuktukár, že ma bude voziť celý deň, ale ja mám rád slobodu a z tých tuktukov aj tak nikdy nič nevidím. Ja chcem mať výhľad, čo mám z toho skútra. Tu je nejaký skúter, tu je druhý, len či je to na prenájom. Nevieme, koho sa máme spýtať. Tak za mňou vy môžete vidieť, sú motorky na prenájom, ale to už je moc. Mne stačí obyčajný skúter a poslal ma opäť dole. No. Tak ideme hľadať skútre dole. Tento pes si tu užíva chládok za tuktukom. Tak hneď tu oproti, pozrite, prenájom skútrov. Zavolal som a že o chvíľu príde. Hneď oproti UFO. Tak hneď tá baba si predo mňou zobrala lepší skúter aj prilbu. A tu je to trošku rozbité, no. Neviem, na tých kopcoch, keď sa mi rozpadne skúter. Wow. To je rozbitý skúter, kámo. Neviem, no. Tak to skúter mi tu chcú dať aj hrdzavý výkup. Svetla rozbité, to je po havárii, no. I don't know. Ja neviem, na takúto malú prílbu mi dali ešte aj ružovú. A že mi ide po novú, uvidíme. Že vraj niekto včera na ňom nabúral a je OK, iba tie plasty sú, že trošku pokrčené, povedal. Trošku, hej. Neviem, či to je bezpečné hlavne. Ďalšia vec, čo mi extrémne vadí, že tu nesú tie priehradky, kde si môžem vždy položiť kameru, vložiť kameru a alebo zavesiť šiltovku. Nič tu také není, kúrnik. Tak furt to budem dávať do motorky. Neveriteľné. No, dostali sme sa konečne z tej mestečka odtiaľto, z toho mestečka odtiaľto sme prišli touto serpentínou. Tu ešte vidíte okrajovú časť toho mestečka, ideme takto dole. Napriek tomu, že ideme dole, budeme stále na miestach, kde budú obrovské výhľady. No však to uvidíte, to šialené veci, no. A to sme iba vo výške asi niečo vyššie 1 kilometra. No a teraz ja musím riešiť furt, kde si mám dávať tú kameru, aby som mohol zastaviť, vyťahnuť, niečo nakamerovať, ale tu si to nemám kde dať, tak si to nejak budem musieť zavesiť asi na ruku, alebo ja neviem. Odtiaľto sme prišli, tu je kúsok tej dediny Ela. Predstavte si, že idete a neubrzdíte to. Túto zákrutu. Inak všímajte, toto je obrovská skala. Na tej skale je zrejme kaviareň, reštaurácia, krásne hory. No a neobrzdíte to, pôjdete rovno. A čo sa potom stane? Vletíte túto do priepasti. A my ideme túto po tých cestách, tu jak vidíte tú čiaru, dole. Opäť krásne výhľady. No a je tam jedna veľmi špeciálna kaviareň a o chvíľu aj vysvetlím, prečo špeciálna, a do nej by som chcel ísť si sadnúť na chvíľu. Aj keď ani táto nevyzerá zle. Tí autobusári sa s tým strašne neserú ani tu. A pozrite, tu je hneď priepasť. A on tu išiel asi 80 kol na tejto ceste. Úplne prefrčal asi 10 cm odo mňa. A tu hneď priepasti. Tu sú šialení tí autobusári na tejto stílánke. Tu si niekto ide stavať dom, očividne, alebo hotel. Zastavil som na ďalšom výhľade a tu predo mňou je tá kaviareň, ktorú som vám chcel ukázať. Žiaľ, teraz je zatvorená a asi neskôr otvárajú. A čím je taká špeciálna? Ja som išiel okolo nej včera, ak ma som viezol z druhého mesta taxikár. Tu si všimajte toto ty. A ja, že prečo mi je taká povedomá, že mne to tu je celé nejaké povedomé. A potom som si uvedomil jednu vec. 4 roky dozadu, a ešte aj viac rokov dozadu som pozerával, vlastne ja som tiež začal na nejakom zahraničnom youtuberi sledovať jeho vlogy. A prvého, ktorého som tak intenzívne začal sledovať, sa volal, že Harald Balder, taký Nór, tuším. On bol v tejto kaviarni
natočil video 4 roky dozadu, tuším už má takmer 2 milióny videní. Dal si tu čajček, potom im zadotoval sprepitné $1,000 majiteľke alebo tomu čašníkovi. A to si pamätám, že boli naozaj nádherné výhľady, že wow, že aké miesto a tak. A teraz, jak som sa myšiel s tým taxikárom, ja som sa vôbec neplánoval, že toto idem, hej, a vôbec, lenže kokos, mne je taká viarem povedám, aj toto tu. Potom som si, že kurník, nebolo to ten Harald, rýchlo som si pozrel včera to video a áno, zistil som, že to je tá kaviareň. Takže možno sa tu neskôr zastavíme, no. Škoda, že to je zatvorené, lebo tá pravá strana, tam je taká teraska, tam si môžete sadnúť a vlastne sedete tu takto na takou priepasťou a tam vám robí tú kávu alebo čaj. No a zrejme tu dole už bývajú tí ľudia. Za mňa ide teraz taký konvoj aut, tak nechám ich prejsť, každú chvíľu by mal vyletieť aj s takým nákladiakom, ale asi sa nejak šuchtajú, no už ide. Dúfam, že nič na mňa nespadne. Pozrite, čo je tu, priepasť. Veľa tam má naložené, hoci čo z toho môžu padnúť. Videli ste, ako tu predbiehajú do zakrutia, tam ide motorkár. Normálne minivan predbiehal do zakrutia a skoro dal čelnú zrážku s motorkárom. Tu sa strašne čudne jazdí, strašne zlí vodiči, to je priam neuveriteľné. Rozhodol som sa, že je na čase si dať nejaké občerstvenie, tú kávu. Začína byť ďalší problém s tým skútrom, veľmi ťažké je občas naštartovať. No, ale poďme si ukázať hotel, ktorý ma dosť zaujal, nielen z tejto strany, ale aj z druhej strany. Na takomto kopci, útese, máte hotel. A tam by mala byť aj kaviárňa a s týmto výhľadom. Ja som aj rozmýšľal, že sa s ním ubytujem, ale potom som si všimol, že tie ceny sú relatívne vysoké. Ale už si aj nepamätám koľko, mne sa zdá, že nejak 150 eur to stálo. Poďme si to pozrieť, overiť. Tu sú domáci bocháči, traja, v klietke, v smeti. A ešte ďalšia vec, čo ma trošku štve. Musím si zo sebou brať príobu. Nikde na svete sa nekradli príľby, ani na Filipínach, ani v Tajsku. Ale tu mi povedali, že tu musím brať príľbu vždy so sebou, lebo tu sa krádnu. Čiže taká lacná položka sa na Sri Lanke krádne. Takže tu behám jak ňouma s príľbou. Reštaurácia Mount Heaven. Sadneme si, zistíme, koľko stojí hotel, lebo už som zabudol. A pozrieme si tie výhľady, snad sa ten hotel zatiaľ nezasype. Pekné, pekné. Obrovský koň. Drevený. A toto sú výhľady, dokonca to má tuším aj nejaký mini balkón. Všimajte. Wow, tam je tá terasa. To je šialené. Krása. Pôjdeme aj na tú slnečnú terasu tam hore, ale pôjdeme aj na tú spodňu dole. Parádny výhľad. Hovorím, aj Sri Lanka má svoju švajčiarsku časť. Musí sadnúť. Pozerám, že nikomu sa nechce vyhrievať na slnku. Na tejto terase. Ale ešte tu je, tu sa mi ľúbi na tejto Sri Lanke, že oni majú tiež takú jednu vec na haku. Že veľa vecí funguje a čas z toho je ešte v rekonštrukcii, alebo sa to robí. Hej, napríklad ja býval som na hoteli na druhom alebo na treťom poschodí a štvrté sa stávalo ešte. No tu sa stáva, tu je otvorená kaviareň a časť z nej, alebo čo sú to záchody, sa stáva. Ale tuto keby vymysleli nejaký bazén, to by bola veľa brutalita. Tento výlet ešte nekončí stále, lebo my si ich možno pôjdeme ukázať vlastne highlight tohto vlogu. Čiže to je na najzaujímavejší moment, najzaujímavejšie miesto. Poďme si niekde sadnúť a dať kávu, aj my. Poďme o to poschode nižšie. Á, parádna lavička tam v rohu, upacia. Mne sme ešte stále najvyššie. Pozrite tam tie skaly hore. Odtiaľ musí byť parádny výhľad. OK, tu je lavička. S krásnymi výhľadmi vzadu. Do priepasti. A teraz vidíme strany toho hotela. Tu máte vlastne izby. Stade to až tak pôsobivo to nevyzerá. Júte izby. Ja keby som tu bol na hoteli, aby som chcel mať skôr viac menej tam niekde izbu. Tam akože máte tam aj sedačky.
som zmetený z toho. To sú všetko izby. A tam je nejaký obrovský balkón. To je čo? Spoločenská miestnosť. Tu dole asi zase nejaký miestny bývajú. Neviem, či to aj schválili architekti. Celá tá budova je nejaká vymyslená. Všetko tu je, neviem. Pozrite, tam máte poschodia, ktoré... Tu je jedno poschodie. A potom tu je... Jak by som to nazval? V rámci jedného poschodia sú tam ako keby tri poschodia, no, takže... A tu kuchár vári aj s takýmto výhľadom za tým oknom. Veľmi čudná stavba. Tu je to také viac reprezentatívnejšie. Máme si tam nejaký zákusok. Kávu a vodu. Studenú, chladenú. Napríklad pri stole číslo... Dva. Ne, nemám hneď tu záchrbtu. Čo to tu? Štrnga. Aha, lampy. Štrngo lampy. Noc tu stojí od 60 až 120 eur. Tak to vyzerá jedlo. Ovocie, káva a tam je Sri Lančanka. Malá. My sa presúvame k tej asi konečnej zastavke dnešného vlogu. Ale všimajte, čo je tu. Tu je náš hotel a na akej skale je vybudovaný. Odtiaľ toto vyzerá snáď ešte šialenejšie, ako tam z tej z druhej strany však. Na skale vybudovaný niekoľko poschodový, asi 6 poschodový hotel s reštauráciou. A prišli sme na našu poslednú zastávku. Vy už to možno aj počujete, o čo sa jedná. Musím dať pozor, aby som nekopol do niečoho spiaceho. Tu máme zo pár výhľadov. Odtiaľ sme prišli niekde. Ale toto tu naľavo. To je to, čo vám chcem ukázať. Obrovský vodopád, ktorý tam vyviera niekde hore, z hory. Turisti sa tu fotia. Európsky. Policajti sú tu, pískajú tu. Dúfam, že nie na mňa. A tam sa dá aj kúpať. Ja som si nezobral plavky. Dosť priepas, taká 20-30 metrová. Krása. Tak poďme pozrieť k tomu jazierku, jak sa tam kúpujú nejaké turistky v tangáčoch. Tu máte stánky s občerstvením, ovocie, nejaké kokosy, voda a výstražné cedule. Koľko tých jazykov? Je tam nemčina, angličtina a ešte čínština a ešte nejaký jazyk. Že pozor, nebezpečne, nemáte sa kúpať, nemáte voziť po skalách. Doteraz tu bolo 36 zomrelých, ktorí nejakým spôsobom zrejme spadli, alebo ja neviem. Vyzerá to tak, že sú tu dve cesty. Tak zoberme tú riskantnejšiu, tú mokrú. Obrovský vodopád. Z kopca. To je celkom zvláštne, hej. Že niekde z kopca tam vybiera voda. To je vlastne taká turistická atrakcia tu v okolí, jedna z mnohých. Pozrite, až odkiaľ z hora ide ten vodopád. Naozaj, niektorí ľudia sa tu aj tak kúpu. Ako sa tam vieme dostať? Tade to. Musíme počkať na týchto ľudí. Zas musíme čakať na pomalých ľudí. Ona nechápe, že viac ľudí chce prejsť. Blokuje cestu. Jedinú prístupovú cestu blokuje. A napcháva sa kokosovým orechom, kámo. Toto ja nepochopím. A sme na druhej strane. Ešte toto musíme prejsť. Akože je to naozaj šmiklavé. Opatrne, dokonca aj toto tu je také relatívne šmiklavé. Tam sa ľudia kúpu. Hociaká skála môže spadnúť z hora. To mi pripomína trošku tie kosamujské veci. Tu sa šmiknete a idete dole. Tam si buchnete hlavu a koniec. Vybavené. A tieto tu behajú v tých sukňach, no. Ven tam hore už som určite už nešiel. A oni na silu idú aj tam. Na čo? Nechápem. Tam je možno nejaké jazierko, z ktorého si môžete urobiť peknú fotku, ale to je tak všetko, no. Na čo tam ťahajú tie baby v sukňach? Ledva ide, no. A možno sa mi tu aj zíde teraz tá príľba. Keby som sa náhodou šmykol. Toto srovna není najľahšie.
Very dangerous. Hlavne tuto ten doskok, to je nebezpečné. To sa nezdá, tam si človek myslí, že ale suché a tak, že doskočím a tam je to práve najšmiklavejšie, lebo tam dáš na tú prednú nohu celú stabilitu. Ešte aj malé deti, bože, ja nechápem tých ľudí, kámo. Matky roka, matky roka. No a už tu pískajú policajti, prišli policajti a pískajú na henty inteligentov tam hore. To bude možno aj na pokutu. Ľudia už zišli dole z druhej strany. Predo mňou je týpek, tu to taký starší a úplne pozerá presne na tento zadoček, tango zadoček. Tak sme si počkali aj my na tango zadoček a tento bol úplne mimo z toho a teraz hneď prišla jeho dcera. Brutálny nemecký tango zadoček a teraz mne tu ide do záberu, kámo. Ja ju chcem natočiť a on mi tu ide do záberu. Každý chce radiť babe tango zadočkov. Policajti už sú kľudní, odišli preč. Wow, ale veľký zadok, naozaj. Parádny. Sa robia fotky za mňou. Sa robia fotky. A teraz bola aj taká drzejšia, trošku ukázala hentým Srilančanom, že všetci sa majú posunúť tam doľava. Že ona si chce robiť fotky. Sa smejem. Možno navrhnem spoluprácu. Že zazdelám jej Instagram a nech niečo povie do kamery Nemka. A už ide starší typek za ňou, ale neviem stále, či to je rodina, ale asi ne. Úchylak jeden, no. A už má po fotkách, má tam detka. Máme tu hotový babinec. Ja už nesom moc na tie európske typy, ale henta je akože vysoko nadpriemerná, takže za mňa áno, urobíme výnimku. Pozrite na hentoho hlupáka, ten ak nespadne, tak budem veľmi prekvapený. Wow. Do obidvoch rúk si dá veci a potom ide po úplne najkockejšej časti. Toto sú hlupáci, tento raz mu to vyšlo, na budúce to už nemusí rozchodiť. Sa šmykne, buchne si hneď hlavu, ešte môže byť stále nažive, môže byť aj pri vedomí, spustí sa, je hotové. Ešte sa tu aj usmieval, no, toto sú tí typickí hlupáci. Ďalšia krásna baba inak. Autobus. Môžete tu chodiť aj tým autobusami, tuktukami, môžete si prenajať skúter, dokonca aj tuktuk si môžete prenajať, alebo aj auto. Už sme dosť dlho na tomto mieste, krásnom mieste, tak pôjdeme na ďalšie, ale asi v ďalšom vlogu. Chcel som ešte sa tuto nájsť. Pamätáte si tú skalu, čo sme si ukazovali na začiatku, na ktorej bola reštaurácia? Tak ona je predo mňou. Tu je tá skala. Tu je tá reštaurácia, ale vraj to nie je reštaurácia, iba hotel. Majú napísané aj reštaurácia, že je tam. A je to aj bazén. Len problém je, že asi nevaria, alebo čo. Toto vyzerá, že si môžete tu objednať izbu. Wow, že by sme si tu objednali izbu. A tu dole je tá cesta. A my sme na tej skale teraz. Kokos. Strašne krásny výhľad.
Veľmi ma zaujíma, že koľko by stala tu napríklad taká jednoduchšia izba. Máte tu aj bazén. Ale nevaria vám, nie je reštaurácia. Neviem prečo. Asi iba pre hosti. A tam je ďalší neuveriteľný hotel s výhľadom. Tu keď chcete mať výhľad, hotel s výhľadom, tak si môžete vybárať koľko chcete. A to sme ešte ani neni priamo v tom meste. My si najbližšie dni budeme ukazovať a objavovať, čo ponúka toto mestečko. Ale dnešný vlog už končí, takže majte sa, čaute, vidíme sa v ďalšom vlogu. Ahojte.